No a kedy u vás skrsla myšlienka napísať o Facebooku knihu? Celý, celý internet, noviny sú plné príbehov o tom, ako niektorí ľudia nedocenili to, čo Facebook je, pretože práve ten ostých, o ktorom ste hovorili, že ste strátili skoro, to skoro každý. A bez toho, aby sa zamysleli nad tým, že čo to môže znamenať, ten ostých strátili, a vpustili si aj úplne cudzích ľudí do svojho súkromia. Pustili si rôzne um, aplikácie, ktoré ani nevedia, kto vyvinú. A v sladom na to, aká je nejaká internetová vzdelanosť alebo povedomie na Slovensku, mal som pocit, že by bolo možno fajn túto diskusiu rozvíriť. A či je kniha dobrý spôsob, to neviem, pretože samozrejme je tam to riziko, že ľudia, ktorí sú na internete a ktorých zaujíma internet, si tie zdroje budú hľadať možno na internete a nie v knihe. Na druhej strane povedal som si, že kniha sa dostane k tej skupine, ktorá možno ten internet neberie tak vážne, ale naopak hľadá tie informácie skôr v tradičných médiách, to znamená aj, aj v knihách. Ak skutočne tá kniha prispie k tomu, aby si ľudia uvedomili, že musia sa správať svojím spôsobom zodpovedne aj v tom virtuálnom priestore, tak ten cieľ, ktorý som sledoval a ktorý sme sledovali vo vydavateľstve, bude naplnený. A možno práve preto sme sa rozhodli um, tú knihu spojiť aj s množstvom príbehov, s množstvom príkladov toho, čo sa môže stať, ak, tá, um, ak niekto podcení, podcení ten prístup a nebude sa správať patrične opatrne na tom internete. No kniha Všetci sme nahy na Facebooku je vlastne zložená z dvoch častí, je to v podstate dvojkniha. E, povedzme si, čo si teraz o tej prvej časti. Tá prvá časť je um, si mapovaním toho, ako, ako Slovensko objavilo Facebooka, ako sa Slovensko na Facebook dostalo. Snažil som sa hovoriť s m, ľuďmi z rôznych oblastí, um, či už to boli známe osobnosti, či to boli, povedzme, politici, či to boli slovenskí spisovatelia, a mapovať, ako oni prístupujú k sociálnym sieťam, ako na nich vystupujú a čo pre nich znamenajú. Možno aj preto, že títo ľudia, tie tí sociálne siete, vzhľadom na, na svoje verejné pôsobenie objavili o si skôr a sú trošinku opatrnejší ako ten bežný užívateľ, môžu byť príkladom aj, aj pre takého toho obyčajného človeka. Ho, um, jeden z momentov, ktoré, ktoré sledujem v tej knihe, sú tohto ročné parlamentné voľby ktoré boli veľmi intenzívne poznačené aj internetom, internetovou kampaňou a aj samotným Facebookom. Odborníci, s ktorými som hovoril, pripúšťajú, že internet a mobilizácia voličov cez internet mohli byť tým, čo rozhodlo voľby v prospech pravice. Tak ako v svojho času internet rozhodol tie voľby v prospech Baracka Obamu.